Dobrovoľník ešte je voľný. Prekonávanie sa, úsmevy na tváre, no a potom aj dobrý pocit. Finished my first triathlon today and it was a great experience. Není to pre mňa až tak moc tréning, ale stretávanie sa asi s najlepšími kamarátmi, ktorých mám. To je dobré? 4 roky, keď bude olympiáda. Také niečo, čo... Či si zahrávať a takto pivo borovička rovno. Predstav si to, ja tam skočím do tej vody, čo zistím? Nemám okuliare, rozumieš, dám okuliare plné vody. To pre mňa znamená triatlon. Násadím, všetci sú niekde ďaleko, nevadí. Ja môžem dojsť aj posledný, to je pre mňa triatlon, lebo idem pre seba, pre seba. A teda bavím sa, aj keď mám staré tenisky a vôbec nemám triatlonový dres ani nič, ale o tom je triatlon pre všetkých, že som mohol dojsť a ja dostal som možnosť. Stopni to. Čomu sa rada venujem a rada sa stretávam každý týždeň s tými ľuďmi, čo radi robia šport. Keď ma to bude baviť, dotedy to asi budem chcieť robiť. There are always people around to support you.